Teraz to otvorte. Teraz nechajte tak otvorte. Choďte do toho stišujú, vieš. Choďte stišovať, že? Ešte, aby som čerík dal na tým. No a týmto aj mám šancu. Čo? Je to dobre. Ne? Áno, Bonifác. Ty budeš ma najviac. Ticho. Ja som katolík. No. Tak ak vás všetkých môžem poprosiť o chvíľočku pozornosti. Poďte bližšie. Poďte bližšie, kto ste ďalej, aby ste ma počuli, aby ste z toho aj niečo mali. Vopred sa ospravedlňujem, že to budem čítať, ale myslím si, že je to dosť pekný príhovor na to, aby to stalo za to aj s čítaním. Veľa vážené dámy, veľa ctení páni, vitajte medzi nami, tovarišmi a cechmajstrami. Dovolili sme si vás pozvať v tento dovolenkový čas, aby ste s nami otvorili cech remesiel starobily. Za ceny nízke, ba až ľudové, remeselné výrobky sú pre vás hotové. Každý pocestný pútnik, slovom koho sa to týka, dostane od nás certifikát. Ak chcete vyskúšať svoju šikovnosť, prídite prekážkovú dráhu ako most. Ak sa vo vás ozve zbojnícka duša, je tu pre vás luk, ale aj kuša. A ak váš mešec nad prázdnotou žasne, príďte k nám a vyrazte si mince vlastné. Dúfame, že každý sa presvedčí, že si tu nájde niečo, čo mu dušu poteší. Ale skôr ako začneme konať, patrí sa predsa poďakovať. Chceme poďakovať tomu, kto nás v srdci choval. Ďakujeme pani primátorka Naďka Babiaková. Na koho nik nezabúda, ďakujeme pán riaditeľ Jozef Labuda, bez koho by neboli všetky atrakcie. Nech nám pán riaditeľ Dudík dlho žije. Kto nepýtal od nás ani halier, ďakujeme pán Hajle. Za vybavenie šatnice novej ďakujeme pani riaditeľke Gregáňovej. Bez priateľov by to iste nešlo a sme radi, že sa ich toľko zišlo. A že veľa hovoriť sa nám prieči, zanecháme prázdne reči. Nech vám prinášame len radosť a smiech, to vám praje Banskoštiavnický remeselnícky cech. A ešte by bolo treba niekomu poďakovať za to pekné počasie. No, asi pánu Ilkovi by som povedal. Jemu nie, lebo nepovie. Takže keď sme sa tu takto pekne zišli, síce je to strašne narýchlo, ale môžeme vám ukázať postupne, že čo tu máme a čo tu ešte bude. Tak môžeme ísť pekne od začiatku. Tuto, o čo sa ponúkame, dostane každý návštevník certifikát potvrdzujúci, že bol v Banskej Štiavnici, že šlapal tieto chodníčky a že sa mu tu páčilo. Samozrejme svojím podpisom to musí potvrdiť. No, mašíruj. No. Ďalšiu zaujímavosť, čo tu máme, dali sme si vyrobiť našu cechovú mincu, aby každý mal pamiatku na Banskú Štiavnicu a aby vedel, že odkedy sa o nej hovorí, aká je stará. Tak je tu rok prvej písomnej zmienky o Banskej Štiavnici. Je tu napísaný starý názov, ako sa hovorilo v tejto zemi, tu Terra Banensium, zem baníkov. A je tu môj obľúbený citát okolo baníka kopajúceho rudu. Ex labore gloria, v práci je sláva. Týmto to máš zúb. Takže každý, kto má silnú ruku, si môže vyraziť medenú mincu. V našom cechu má rovnakú hodnotu, aby sme nerobili problémy, rovnakú hodnotu ako eura, hej? Aby sme náhodou nemali problémy s prepočtami. Ďalšiu zaujímavosť, čo tu máme, čo máme vlastne my pre radosť a dúfame, že aj deťom a mladým ľuďom to spraví radosť, je začiatok prekážkovej dráhy, ktorá bude rozhádzaná s rôznymi prekážkami a zaujímavosťami po celom areáli. Hej. Tí, ktorí dokážu udržať rovnováhu, tak môžu preskakovať po týchto kolíkoch. No a samozrejme, že to nie je jednoduché a veľmi zaujímavé by bolo, na čo máme tam aj tie drevené meče, ktoré budú síce používané aj na hádzanie venčekov, čo bola veľmi pekná stredoveká hra, ale jedna vec, na ktorú sa veľmi teším, je súboje na koloch s mečmi.
Ďalšia časť prekážkovej dráhy, aby ľudia vedeli udržať rovnováhu, sú tieto vrecia a každý, kto bude chcieť prejsť, tomu ich rozhojdáme a musí prejsť po chladine tak, aby ho nezhodili. Samozrejme, asi také ľahké to nebude. Ukážeš? Môžem ukázať, rozhojdajte mi to. Nech ma vidíte aj padnúť. Rastio, ty to ešte smerš? Ma nespomenul. Tuto postupne, keď pôjdeme, tak hneď tuto z kraja bude jedno z najstarších remesiel, čo robíme, ale pre nás najstarších. To môžete vidieť, nejaké exempláre, ale celý tento náš remeselný cech je o tom, že my to tu budeme vyrábať, takže zatiaľ toho nemáme veľa a budeme postupne dorábať, aby turisti aj videli, ako sa to vyrába. Hej. Takže kto máte záujem, môžete pristúpiť, zoberieme drôtiky, zoberieme koráliky, naučíme vás jednoduché techniky a môžete si buď sami vyrobiť, alebo s našou pomocou. Ďalšiu zaujímavosť, Pozor, aby na tie drôtiky naši spoluobčania neprišli. Máme takéto krásne hovädzie kože, veľmi jemné. Nastrihajú sa z nich náramky. Ja nosím výsledok mojej práce na rukách už niekoľko rokov. Nastriháme jednoduché pozdĺžné náramky na ruky a každý turista, ktorý bude chcieť si vyraziť ornamentálny náramok aj s menom, pozor, ak chcete niekomu pre radosť spraviť náramok s jeho menom, máme tu abecedu a môžete si sami vyraziť do kože, ukážeme vám ako. A to potom môžete nosiť na rukách. Toto tu nebude bývať, takže si to užite, kým to tu je. Hej. Máme tu pagáčiky, máme tu koláčiky. Je to momentálne suplovanie za pečenie posúchov, pretože úplne vzadu máme pec, ktorá je síce určená na vypaľovanie z hliny, ale my ju budeme používať na pečenie posúchov. A keď nám páni kamenári dodajú konečne kamenný žarnov, ktorý máme spravený, tak budeme si rovno mlieť aj vlastnú múku, aby to bolo zdravšie a aby sa dalo ukázať, ako sa to kedysi s tou múkou robilo. A to bude bio. To bude úplne čisté bio. Si baterky došli, že? Počkaj, dám ti druhé. Môžete postúpiť ďalej.